Pusť ma, bača, pusť ma z hole, Anička mňa k sebe zove. Oj, večer pôjdem, tá ráno prídem, ovce si ja, oj, dojiť budem. Oj, večer tašio, ráno prišiel, oj, nič dobrýho nedoniesol. Oj, len valašku domrvenú, košiel vočku skrvávenú. Vážené dámy, vážení páni, vzácni hostia, milí Budmeričania. Vítajte v týchto krásne vyzdobených a vysvietených priestoroch Kultúrneho domu v Budmericiach na naozaj veľmi prestížnom oceňovaní veľkej súťaže Dedina roka 2025. Pekný dobrý večer. Na tento slávnostný večer sme otvorili ako inak zvukom symbolicky fujary. Za umelecký zážitok ďakujeme domácemu fujaristovi, rodákovi z Budmeric, Romanovi Kuchtovi. Vítam medzi nami predsedov samosprávnych krajov, starostov obcí či predstaviteľov Združenia miest a obcí Slovenska, samozrejme tunajšieho budmerického pána starostu, ktorý nás veľmi vrele privítal, všetkých zástupcov organizáciý, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom zapojili do Dediny roka a postarali sa o to, aby naozaj jej priebeh bol veľmi hladký. Vítame všetkých vás a špeciálne vítame aj generálneho tajomníka služobného úradu Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky Mareka Chovana. Dobrý večer. Generálneho riaditeľa Slovenskej agentúry životného prostredia Juraja Moravčíka. Týchto pánov spomíname špeciálne preto, pretože sú to vlastne hlavní usporiadatelia Dediny roka 2025. Takisto ako aj krásna dáma po ich boku, zástupkyňa KOV jednoty Renáta Peťovská. Pekný dobrý deň. No a do 13. ročníka súťaže sa prihlásilo rekordných 28 obcí. To si tiež zaslúži potlesk. Vďaka nominácii na Dedinu roka prezentovali svoje úspechy, výnimočnosť, tvorivú prácu predstaviteľov a obyvateľov na rozvoj ich domova. Bola to pre nich zároveň výzva povzbudzovať sa do ďalších aktivít. Ocenenie Dedina roka zdôrazňuje tradície a rozmanitosť kultúry a krajiny regiónov. Poukazuje na snahu slovenských dedín približiť sa obnove obcí na európskej úrovni. Ale hlavnou myšlienkou súťaže je zachovanie tváre a duše slovenskej dediny. No a poďme rovno na predstavenie prvej kategórie. 8 cien udelili obciam slovenské samosprávne kraje, ktoré sa tento rok pridali k súťaži Dedina roka ako partneri. No a v tejto chvíli teda pozývam na pódium zástupcov všetkých 8 samosprávnych krajov, ale o príhovor najskôr poprosím predsedu SK8 pána Jozefa Biskupiča. Nech sa páči.
Takže v Bratislavskom kraji teraz bude predseda Trnavského samosprávneho kraja, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, vážený generálny tajomník, vážený pán domáci starosta, vážené starostky, starostovia, županka, župani, vicežupani a všetci tí, ktorí považujete Dedinu roka, túto unikátnu súťaž za dôležitú a myslím si, že aj všetci tí, ktorí majú na mysli to, že v sídlach, ako sú naše dediny a obce, sa deje život celého nášho národa. Myslím si, že dôležitý odkaz pre tento večer je nasledovný. Práve ideme zo zasadnutia Združenia SK8 a ako predseda SK8 viem, že sme ako všetky regióny odkázaní na spoluprácu a ideálne zaznamenávame vždycky nejaký úspech, zlepšenie pomerov pre obyvateľov našich krajov, keď ťaháme za jeden povraz. A práve toto je moment, kedy sa chcem aj poďakovať všetkým županke a županom a všetkých zástupcov, že toto heslo naplňame a že regionálny rozvoj robený prostredníctvom 8 regiónov má naozaj význam a že naozaj naše regióny majú čo ponúknuť, že naše regióny sú hrdými nositeľmi aj tradície, ktorú v samospráve a na Slovensku máme. Ako župan Trnavského kraja, ja som tu sused, chcel som aj starostu pozdraviť, že ďakujem pán sused za pozvanie. Viem, že sme odkázaní nielen na spoluprácu medzi regiónmi, ale že spolupráca na úrovni obec, mesto, kraj dáva význam mnohým našim snahám. A potom aj súťaž, kde sa zapojilo rekordných 28 obcí, môže trošička do toho vášho ťažkého starostovského života priniesť aj trošička oslavnej atmosféry a chcem sa všetkým poďakovať za to, že súťažíte a že ukazujete, že slovenské alebo obce a sídla na Slovensku majú čo ponúknuť. Totižto obec je nielen administratívnym centrom, nie je to len základná bunka tej administratívnej časti nášho štátu, ale je to živý organizmus. Máme relatívne mladú štátnosť, sú tu vývoje monarchií, režimov, mali sme župy, kraje, stolice, ale obce, ak hovoria o svojich prvých písomných zmienkach, oslavujú storočnice. Práve tu je zakodovaný genetický kód nášho národa, práve obce, ktoré rozvíjajú, budujú, udržiavajú tradície, sú živými organizmami, ktoré poskytujú v spolupráci teda aj s mestami a krajmi 80% verejnej služby. Dámy a páni, za SK8 aj za županov vám chcem vyjadriť vďaku, že sa snažíte a že sa staráte. Máte to konec koncov aj po vašich pomenovaniach. Ste naozaj prvý front, ste naozaj starostovia. Ďakujem pekne a nech aj dnešný váš oslavný večer je na oslavu vašej roboty, obyvateľov, ktorí vo vašich obciach žijú, tvoria a snažia sa o to, aby sme mali čo najkrajšie obecné, mestské aj krajské životy. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne predsedovi SK8 Jozefovi Biskupičovi. Zostaňte prosím s nami, budete odovzdávať ocenenia. No a prejdeme k samotnému aktu odovzdávania ocenení. Jednotliví starostovia pôjdu po jednom. Áno. Dovolte mi najskôr teda za Bratislavský samosprávny kraj pozvať na pódium pána Martina Kuklovského, podpredsedu samosprávneho kraja, ktorý odovzdá cenu obci Budmerice, ktorú zároveň preberie jej starosta pán Jozef Saukuliak. Nech sa páči, páni. Samozrejme, privítajte potleskom.
priania síce nepočuť, ale je to krásne od srdca, ďakujem pekne. Trnavský samosprávny kraj odovzdá Jozef Biskupič, teda predseda samosprávneho kraja a predseda SK8, obci Zavar a preberá starosta Lukáš Sochor. Máme ho tu, pekný dobrý deň, nech sa páči. Alebo zástupcu, starosta obce Zavar. Máme tu niekoho zo Zavara? Odovzdáme, pošleme. Tak, vybavíme to neskôr. Už ide pán starosta. A je to zároveň teda vicežupan, tak neviem, či sa teraz držal ešte pre nejaké povinnosti pracovné, snad nie, v piatok večer. Dobrý večer, nech sa páči. Takže pozdravujeme. Nech sa páči. Skúste sa tu niekde uskladniť. Je vás celkom dosť. A poprosíme zástupcu Nitrianskeho samosprávneho kraja, za ktorý by tu mal byť podpredseda Jozef Stankovský, ktorý odovzdá cenu obci Močenok a tu preberie starosta Roman Urbánik. Takže poprosím oboch pánov na pódium. Prejdeme do Trenčianskeho samosprávneho kraja. Jaroslav Vaška, predseda samosprávneho kraja, by mal odovzdávať cenu obci Dolná Súča a preberať z jeho rúk by mal starosta Matúš Bulejko. Páni, nech sa páči, poďte k nám. Takisto ich prosím privítajme potleskom. Žilinský samosprávny kraj na čele s predsedničkou Erikou Jurinovou odovzdá cenu obci Ľubeľa, ktorú preberie starosta Erik Gemzický. No a Banskobystrický samosprávny kraj, jeho podpredseda Ján Beliak odovzdá cenu obci Divín starostovi Jánovi Sivokovi. Pekný dobrý deň, vítajte aj vy. Nech sa páči, poďte k nám. Premýšľam, že či nepôjdeme pomaly pod pódium. Ale bude to pekné na jednej... Dramatický príchod z oboch strán. Na jednej veľkej fotke to vybojáci, bude pekné, že budú všetci vlastne pokope, my sa niekde upraceme. Ešte dva kraje nám zostávajú. No. Na západe vrúcne vítame východniarov za Prešovský samosprávny kraj. By tu mala byť Lenka Smetanová z odboru strategického rozvoja úradu Prešovského samosprávneho kraja, ktorá odovzdáva cenu obci Vladiča, ktorú by mal prevziať starosta Jan Čurpek. Nech sa páči. Poďte sa tuto najskôr ukázať, aby vás všetci videli. Nech sa páči, pán starosta. Dobrý večer. No a za Košický samosprávny kraj cenu bude odovzdávať člen Národnej hodnotiacej komisie Marek Kotman. Odovzdá cenu obci Kluknava a jeho starostovi Radovanovi Cimmermanovi. Privítajte aj ich potleskom, prosím vás. Nech sa páči. Možno ak prestúpite o krok dopredu všetci, tak potom sa pomestíme aj na spoločnú fotografiu, takže nech sa páči, Košický samosprávny kraj. Dámy a páni, jeden veľký potlesk pre všetky kraje, všetky ocenené obce, záverečná fotografia. Ďakujeme veľmi pekne, môžete zaujať svoje miesta. Pekný večer. Prajeme krásny večer, jasné. No a poďme mi ďalej, pretože... Máme tých oceňovaní ešte veľmi veľa. Dnes to bude veľmi dlhý večer, dúfam, že sa neponáhľate.
Ale ten večer bude dlhý aj pretože máme tu aj niektoré mimoriadne ceny. Napríklad mimoriadnou cenou je cena Združenia miest a obcí Slovenska, ktorú získava Spišská Teplica z okresu Poprad. A v tejto chvíli pozývam na pódium podpredsedničku Združenia miest a obcí Slovenska pani Boženu Kováčovú, ktorá odovzdá cenu starostovi Spišskej Teplice Radoslavovi Šeligovi. Nech sa páči. Výborne, a ešte kým sa pán starosta pripraví, tak prosím vás, nech sa páči aj krátky príhovor od predsedničky z MOS. Príjemný dobrý večer. Je mi obrovskou cťou tu stáť, jednak ako podpredsedničke z MOSu, ako predsedničke Komory obcí. Tento rok my oslavujeme 35. výročie založenia Združenia miest a obcí Slovenska. A presne o tom toto je, kde všade deklarujeme, že nás je viac ako 2940, ale každá jedna naša obec je individuálna, krásna, jedinečná, so svojou kultúrou, so svojimi úžasnými obyvateľmi a preto sa treba k nej tak do budúcna správať. Nie je možné nás nejak spájať alebo niečo na silu dokazovať. Preto som veľmi rada, že môžem rozdať túto cenu za Združenie miest a obcí Slovenska a chcem z tohto miesta podporiť všetky obce o 2 roky, aby sa ich možno prihlásilo ešte viac ako týchto 20. Ďakujem veľmi pekne a blahoželám. Ešte pripomeniem, že mimoriadnu cenu získala obec Spišská Teplica v okrese Poprad. Nech sa páči, pán starosta. Preberie ocenenia a takisto aj symbolický šek. Veľká česť a sláva. Ďakujem pekne. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. Aby sme si trošičku oddychli od toľkého rozprávania a oceňovania, tak pozrite sa, akú nádheru si tu pre vás pripravili miestni Budmeričania. To sú detičky zo základnej umeleckej školy, ktorú majú v Budmericiach. Deti sa aktívne zúčastňujú a vyhrávajú rôzne súťaže. Vo štvrtok inak budú mať aj vianočný koncert, na ktorom sa predstavia všetky odbory, takže ak by ste chceli, tak príďte tu do Budmeric a radi sa vám predstavia. No a vlastne okrem toho výtvarného odboru sa dnes predstavia všetky zložky. Na javisku uvidíte 46 detí s ich pedagógmi, takže si to užite, poprosíme jeden veľký potlesk, želáme krásny večer.
stoja chlopy aj ženy pri sebe, operajú hlavy vzorne o sebe, Hej, Dino, Dina, Dina, zašpíva tu aj dedina, dnes večer, Hej, Dino, Dina, Dina, zašpíva tu aj dedina, dnes večer, a nás už kaše pridáva a zvykli, že ľudce na rýchlo si pribitli. Hej, Dino, Dina, Dina, zašpíva tu aj dedina, dnes večer, Hej, Dino, Dina, Dina, zašpíva tu aj dedina, dnes večer, a na doske zmeši z deciny, pre tak dobrej rodziny, Hej, Dino, Dina, Dina, zašpíva tu aj dedina, dnes večer, Hej, Dino, Dina, Dina, zašpíva tu aj dedina, dnes večer, Všetky pripravené v sobotu, Suškari tu asistuje potoku, Hej, Dino, Dina, Dina, zašpíva tu aj dedina, dnes večer, Hej, Dino, Dina, Dina, zašpíva tu aj dedina, dnes večer, Hej, Dino, Dina, Dina, zašpíva tu aj dedina, dnes večer. Tak veľmi pekne ďakujeme miestnym základnej umeleckej škole z Budmeríc. No a my pokračujeme v oceňovaniach. Komisia udelila aj mimoriadne ceny. Cenu Národnej hodnotiacej komisie dostala Liptovská Ľubela a Spišské Matejovce nad Hornátom. Gratulujeme samozrejme. Mimoriadna cena Národnej hodnotiacej komisie patrí obci Ľubela, okres Liptovský Mikuláš, za silnú a súdržnú komunitu. A mimoriadna cena Národnej hodnotiacej komisie patrí obci Matejovce nad Hornádom v okrese Spišská Nová Ves za mimoriadny prístup vedenia obce. No a ja poprosím teda zástupcov dvoch spomínaných obcí za Ľubelu, preberie cenu Erik Gemzický a starostka Iveta Hrebenárová za Matejovce nad Hornádom. Áno, nech sa páči, poďte k nám. Takže oplatilo sa byť aktívnym a šikovným a získať takúto cenu. Nech sa páči, môžete si ju prevziať. Sú tu teda aj zástupkyne Slovenskej agentúry životného prostredia, v tejto chvíli ako inšpicientky, ale takisto odviedli kus roboty, aby sa dedina roka 2025 podarila. Áno, a preto pôjdeme ďalej, pretože mimoriadnu cenu Slovenskej agentúry životného prostredia získavajú aj Kravany nad Dunajom z okresu Komárno za jedinečnú environmentálnu výchovu a vzdelávanie. Ďakujem pekne, že sa takto staráte o našu planetu aj vzdelávaním. Poďte k nám. Možno poprosím aj výmenu štábov, áno. Pozývam na pódium generálneho riaditeľa Slovenskej agentúry životného prostredia Juraja Moravčíka a spolu s ním aj generálneho tajomníka služobného úradu Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky Mareka Chovaná. Poprosím aj o taký krátky príhovor. Pánov, nech sa páči. Dneska také veľmi prajené predvianočné cítenie tu mám.
vážení hostia, vážená predsednička samosprávneho kraja, vážení predsedovia samosprávnych krajov, predstavitelia samospráv, vážený generálny tajomník služobného úradu Ministerstva životného prostredia a v neposlednom rade vážená moderátorská dvojica. Dovolte mi, aby som vás v mene Tomáša Tarabu, podpredsedu vlády a ministra životného prostredia, srdečne pozdravil, vzhľadom na to, že táto súťaž Dedina roka prebieha pod jeho záštitou. Dovolte mi pár krátkych stručných faktov na úvod hlavného oceňovania tejto súťaže, celoslovenskej súťaže Dedina roka. Rád konštatujem pri príležitosti tejto súťaže Dedina roka, že budúcnosť, bohatstvo Slovenska aj z veľkej miery v podobe životného prostredia spočíva práve v našich regiónoch, v obciach, v dedinách, v tom, čo doma máme. Pri nástupe mojej nominácie do pozície štatutára Slovenskej agentúry životného prostredia sme čelili skutočnosti, že táto súťaž, ktorá prebieha aj pod záštitou Európskej komisie od roku 2001, aj pod záštitou Európskeho spoločenstva pre obnovu dediny, získavala znižovanie záujmu o jej účasť. Preto sme spolu s pánom Tomášom Tarabom, s pánom generálnym tajomníkom Ministerstva životného prostredia, pánom Chovanom, sme sa zamysleli, ako to najbohatšie, čo máme v regiónoch, môžeme popularizovať, rozšíriť, lebo nejde o to, kto vyhrá, aj keď je to veľmi dôležité, ale ide o to, aby sme zvyšovali povedomie a našu prirodzenú, normálnu hrdosť za to, čo doma máme. Som veľmi rád, že pán Tomáš Taraba spolu s pánom zriaďovateľom, ktorý tu reprezentuje, pán Marek Chovan, sa rozhodli zdvojnásobiť rozpočet tejto súťaže Dedina roka. Rovnako som vďačný za to, že moji kolegovia na Slovenskej agentúre životného prostredia, ktorí mimo iného ich môžete poznať z už úspešného programu Obnov dom, tak sa veľmi vrelo pustili do organizovania so srdcom tejto súťaže, čo vidíte aj v dnešný večer v spolupráci s víťaznou obcou a naozaj venovali tomu svoje srdce. Sú členmi skôr organizačne v rámci Národnej hodnotiacej komisie, kde naozaj ceny odovzdávali na základe hodnotenia odborných stavovských organizácií, ktoré sú združené. Spomínaný generálny partner tejto súťaže, ktorý od začiatku tejto súťaže od roku 2001 KOP Jednota, za ktorú ďakujeme, podieľa sa polovičnou časťou rozpočtu na tejto súťaže a rovnako Združenie miest a obcí Slovenska. A som veľmi rád, že túto súťaž nám pomohli rozšíriť do povedomia práve samosprávne kraje, že reflektovali na ponuku Slovenskej agentúry životného prostredia a rezortu životného prostredia zapojiť sa naozaj vo závažnej miere a podieľať sa aj svojimi špeciálnymi oceneniami v tejto súťaži, za čo im patrí naozaj veľa vďaka. Rovnako sme rozmýšľali s mojimi kolegami na Slovenskej agentúre životného prostredia, ako priblížiť skôr možno mladšej generácii to, že sa zaoberáme takouto súťažou, že takáto súťaž tu v rámci európskeho priestoru existuje a úspešný výsledok získala aj v minulom ročníku v roku 2023, kedy pani starostka obce Kvorňa a špeciálna nominácia za Čičmany sa umiestnili vo veľmi nádhernom striebornom pásme v rámci európskeho ročníka. A preto som veľmi potešený, že moji kolegovia na Slovenskej agentúre životného prostredia prišli s veľmi inovatívnou myšlienkou v rámci platného štatútu súťaže zapojiť dnes veľmi obľúbené slovné spojenie influencera alebo človeka, ktorý naozaj je mediálne známy, ktorý je známy v rámci slovenského priestoru možno medzi mladšou generáciou a stala sa súčasťou tejto súťaže aj ambasádorka súťaže, to je novum tejto súťaže, pani Petra Todt-Šperkarka, ktorá sa práve vo svojej tvorbe venuje, čerpá svoju tvorbu v našich národných prvkoch, symboloch, ktoré doma máme a za ktorý môžeme byť hrdí. Ocenením tejto súťaže je aj to, že ak si vieme vážiť to, čo máme doma, môžeme byť prirodzene hrdí a kto si váži sám seba, tak môže so statočnosťou a zadosťou čeliť všetkým tým starostiam, radostiam, ktoré život prináša. Dovolte mi ešte raz, aby som poďakoval nášmu zriaďovateľovi rezortu životného prostredia, samosprávnym krajom, všetkým tým, ktorí ste sa podielali v Národnej hodnotiacej komisii, aby ste si užili dnešný večer v radosti, v spokojnosti a v spolupráci, pretože to, aby sme Slovensko niekde pohli, spočíva v tom, ako hovorí pán Taraba, v spolupráci nás všetkých. Ďakujem pekne. No,
pódium pozvať zástupcu víťaznej obce Kravany nad Dunajom, starostu Gabriela Duku. A teda Juraj Moravčík zostáva na pódiu a odozdá teda mimoriadnu cenu Slovenskej agentúry životného prostredia za jedinečnú environmentálnu výchovu a vzdelávanie. Blahoželáme. Srdečne gratulujeme. No a máme aj druhú mimoriadnu cenu Slovenskej agentúry životného prostredia. Získava obec Vladiča z okresu Stropkov za súlad s prírodou, zodpovedný rozvoj turizmu s ohľadom na zachovávanie prírodného a kultúrneho bohatstva na území obce. Starostu obce Vladiča privítáme na pódiu Jana Čurpeka. Privítajte aj jeho potleskom. Ďakujem pekne. Blahoželáme. Nech sa páči, môžete zaujať svoje miesta. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem pekne. Nech sa páči. No a ja som rád, že najmä teda dbáte o naše životné prostredie a teraz opäť sa budeme venovať aj kultúre. Áno, budeme sa venovať kultúre. Mimochodom o ten program, hlavný hudobný a kultúrny program sa postarali v podstate takmer výlučne domáci Budmeričania. Takže mi dovolte, aby sme na pódium pozvali ďalších skvelých účinkujúcich. A tentokrát to bude umelecký súbor Chorus Angelicus. Má už 40 rokov tento zbor, tak vás poprosím o jeden veľký potles. Vznikol teda v Budmericiach, absolvoval veľa domácich i zahraničných vystúpení a v ich podaní si vypočujeme nádhernú pieseň Eugena Suchoňa Aká si mi krásna a tak trošku predvianočne sa naladíme piesňou Daj Boh šťastia tejto zemi. Pekný večer ešte. Krásne noc. Ty rodná
Angelikus. Chorus Angelikus, ešte jeden veľký potlesk, krásne. Predvianočné vystúpenie, ďakujem. Poďme na titul Dedina ako klenotnica, ten poniesie maličká malohonská obec Kyjatice. Komisia prihliadla na jej veľkosť a finančné možnosti pri prezentácii svojich klenotov. Na malom území sa tam nachádza praveké pohrebisko, stredoveký gotický kostol i zachránená tradícia výroby drevených hračiek. Dedina ako klenotnica, obec Kyjatice z okresu Rímavská Sobota získava toto ocenenie za citlivý a rešpektujúci prístup k zachovávaniu hmotného aj nehmotného kultúrneho dedičstva s odkazom pre budúce generácie. Ako sa hovorí, je lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť. Nech sa páči, tu je krátka videovizitka. Kyjatice. Maličká dedinka so 64 obyvateľmi v podhorí slovenského Rudohoria ukrýva niekoľko mimoriadne významných klenotov. Nachádza sa tu jedinečné žiarové pohrebisko z doby bronzovej, ktoré dalo meno jednej etape kultúrneho vývoja v strednej Európe. Ľudu kyjatickej kultúry. Okrem pravekého pohrebiska sa v Kyjaticiach zachoval aj stredoveký klenot v podobe gotického kostola z konca 13. storočia. A obec si tiež ctí viac ako 200-ročnú tradíciu kyjatických hračiek, ručne vyrezávaných z bukového dreva, zdobených rytým ornamentom. Ďakujem veľmi pekne, pozdravujeme všetkých 64 obyvateľov obce Kyjatice. Ambasádorkou projektu Dedina roka 2025 je už spomínaná Petra Tóth. Pozývam ju na pódium, aby odovzdala cenu obci Kyjatice, ktorú preberie jej starosta Slavomír Kuja. Nech sa páči. Počas toho slávnostného aktu preberania tohto ocenenia si takisto teda dovolím pripomenúť vám, že ak ste náhodou ešte Kyjatice nenavštívili, tak by ste tak rozhodne mali urobiť. Je to naozaj veľmi pekná, veľmi zaujímavá obec. Bola som tam teda osobne aj nahrávať reláciu. Robili sme odtiaľ v Rádiu Regina reláciu z Voľny nad krajinou, takže naozaj maličká obec, ktorá má čo ponúknuť. Takže pán starosta, blahoželám, zaslúžená odmena za vašu prácu. Poďme na cenu Dedina ako maľovaná. Dolná Krupá so svojimi historickými príbehmi ružovej grófky Márie Henriety Chodkovej i Ludwiga van Beethovena vyhrala v kategórii Dedina ako maľovaná. V jej katastri sa nachádzajú historické a prírodné krásy, ktoré si toto pomenovanie naozaj zaslúžia. Dedina ako maľovaná Dolná Krupá v okrese Trnava získava tento titul za dlhodobé udržiavanie harmonického obrazu dediny pri obnove budov, verejných priestranstiev a pri tvorbe prvkov drobnej architektúry. No, poďme opäť na návštevu do Dolnej Krupej vo videovizitke. Nech sa páči. Dolná Krupá. Obec s takmer 2500 obyvateľmi na úpetí Malých Karpát, kde sa príroda, história a kultúra prelínajú do jedinečnej harmónie. Je to dedina, ktorá si zachováva svoju vidieckú krásu, no zároveň sa s rešpektom otvára modernému svetu. Dolná Krupá je známa ako dedina hudby a ruží. Jej malebné prostredie kedysi uchvátilo samotného Ludwiga van Beethovena a grófka Mária Henrieta Choteková tu na začiatku 20. storočia založila jednu z najväčších rozárií v Európe. Vzájomná pomoc, spoločné oslavy a tradície vytvárajú pevné väzby medzi generáciami a robia z Dolnej Krupej miesto, kde sa ľudia cítia doma. Ďakujeme veľmi pekne. Poprosím, že na pódium cenu odovzdá ambasádorka projektu Petra Tóth, preberie starosta Dolnej Krupej Marek Dekan.
Tak titul Dedina ako maľovaná odovzdaný, gratulujeme ešte jeden potlesk, ďakujem pekne. Už sme spomínali hudbu a autor hudby v dolinách a čardáš dvoch srdc povedal: jediný spevák v súčasnosti na Slovensku, ktorý zaspieva duchoňové pesničky s takým feelingom ako Karol, je Ľudo Kuruc. Privítajte speváka Ľuda Kuruca. Pekný umelecký zážitok, priatelia. Má úsmev čarovný, má v očiach teplý lúč, iba s ňou vnímam čarovný, veď má k môjmu srdcu kľúč. Je to dievča z Budmeríc, mladá dáma, čo má štík, čierny závoj mi hání. Predo mnou dve hviezdy skryl. Krásne dievča z Budmeríc, oči mám, keď s ňou som sám. Hladkám teplom svojich líc, vie mi nežná dlaň. Sok svonivý, má chôdzu mladých žien a kamaš oko vidí. Je to krajšie, to už viem. Je to dievča z Budmeríc, mladá tá, čo má štík, čierny závoj mi hání. Predo mnou dve hviezdy skryl. Krásne dievča z Budmeríc, oči mám, keď s ňou som sám. Hladkám teplom svojich líc, vie byť nežná ako láň. Dievča z Budmeríc, oči mám, keď s ňou som sám. Hladkáva teplom svojich líc, vie byť nežná ako láň. Krásne dievča z Budmeríc, oči mám, keď s ňou som sám. Hladkáva teplom svojich líc, vie byť nežná ako láň. Som sa dozvedela, že ideme moderovať do obci Budmerice, tak som tak premýšľala, že okamžite mi naskočilo to dievča z Budmeric. Pán starosta, vy by ste si to vlastne mohli dať ako nejakú takú svoju hymnu v podstate tejto obce. Lebo ja neviem, čo je známejšie v Budmericiach ako dievča z Budmeric. No tak ešte samozrejme ten krásny kaštiel, ktorý máte teraz v prestavbe, a titul Dedina roka, ktorý dnes teda takto oslavujeme práve v tejto peknej obci, rok 2025. No ale dôležité je samozrejme aj partnerstvo, platí to aj v prípade takéhoto ocenenia, pretože dedina, mali sme ako malovaná dedina, klenotnica, a teraz je pred nami kategória dedina ako partner. Víťazstvo v tejto kategórii putuje na severovýchod Slovenska. Obec Čirč sa prezentovala spoluprácou mimoriadne silnou komunitou i zlepšovaním podmienok marginalizovaných komunít.
No a je to za dlhoročné rozvíjanie práve medzinárodných, regionálnych a lokálnych partnerstiev s dôrazom na spoluprácu všetkých skupín obyvateľstva obce. Blahoželáme, cenu prevezme zástupca Prešovského samosprávneho kraja, pani Lenka Smetanová. A kým sa pripraví, tak poďme obec Čirč navštíviť a na našej obrazovke. Čirč. Rusínska obec s viac ako 1300 obyvateľmi leží len 4 km od poľských hraníc v Spišsko-Šarišskom Medzihorí. Čirč je príkladom aktívneho rozvoja. Obyvatelia využívajú komunitné centrum, prestupné bývanie, systém separovaného zberu i služby obecného sociálneho podniku. Rozvoj je viditeľný na každom kroku. Od cyklotrasy, ktorá vedie až do Poľska, cez protipovodňové opatrenia až po nové oddychové zóny či športoviská. Čirč navyše rozšíruje školské kapacity a realizuje bytovú výstavbu, pričom kladie dôraz na ekologické a energeticky úsporné riešenia. Ďakujeme veľmi pekne. V tejto chvíli pozývam na pódium riaditeľku sekcie obchodu a rozvoja maloobchodnej siete Coop Jednota Renatu Peťovskú. Poprosím ju teda zároveň aj o krátky príhovor. Nech sa páči. Dobrý večer prajem. Vážený pán generálny tajomník Služobného úradu Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky, vážený pán generálny riaditeľ Slovenskej agentúry životného prostredia, vážení predstavitelia samosprávnych krajov, vážení hostia. Je mi cťou byť dnes súčasťou tohto slávnostného večera odovzdávania ocenení Dedina roka 2025. A prečo Coop Jednota? Coop Jednota je na vidieku doma. Je to naše štandardné prostredie, vidiek máme v srdci a sme srdcom vidieka. A preto je samozrejmosťou, že už dlhé roky sme generálnym partnerom tohto krásneho podujatia od roku 2011 a dá sa povedať, že aj vďaka tomuto partnerstvu sa rozvíja, pripomína našim obyvateľom tá krása, rozmanitosť, nádhera slovenského vidieka, ktorý je v každom regióne iný. My máme na Slovensku 2000 predajní a z nich veľká väčšina je na vidieku. Naším poslaním už dlhé roky je prinášať potraviny, prečo najväčšie množstvo obyvateľov Slovenska do čo najviac regiónov. A toto poslanie už žijeme viac ako 150 rokov. A práve vďaka tým 2000 predajniam sa tak často vydávam na potulky Slovenskom a je to pre mňa vždy niečo, na čo sa neuveriteľne teším, lebo je to obrovskou inšpiráciou, keď človek prechádza z jedného kraja do druhého, vidí tam tú rozdielnosť tradícií, kultúr, zvykov, je to neuveriteľne obohacujúce. A ja osobne na vidieku si cením hlavne, ja by som to nazvala, že človečinu, ľudskosť, že tam stále žijeme tie naozajstné, hlboké, krásne hodnoty. Ďakujem vám. My ďakujeme aj. My u vás, pani riaditeľka, aj radi nakupujeme. Dobre sú tie vaše obchody. To ma veľmi teší. A keď ste hovorili o tom, že je dôležitá tá kontinuita, ten vzťah a tie predavačky a tak ďalej, ale vy ste teraz prišli s takou novinkou, že u vás sa dá nakupovať už aj večer, keď tam nie sú predavačky. Tak to bolo pre mňa úplne šokujúce. Už ste to možno, že aj vy zažili vo vašich mestách alebo obciach. V obciach ešte asi nie, ale v mestách ale už to... aj v obciach. My máme 26 tých predajní a veľká časť je v obciach. Doba ide dopredu. Ďakujem veľmi pekne. Jednota jednoducho patrí na dedinu a patrí aj k oceneniu Dedina roka. A teraz na pódium pozývam aj člena Národnej hodnotiacej komisie Mareka Kottmana, ktorý spolu s Renátou Peťovskou odovzdajú cenu, ako sme už hovorili, zástupcom teda z Prešovského samosprávneho kraja. Gratulujeme a pozdravujeme teda do obce Čirč. A samozrejme ďakujeme jednote za to, že pri nás stoja celé ceny. Ďakujeme pekne, môžete zaujať svoje miesta.
Klemedina ako partner, ktorá putuje na východné Slovensko. Tak, keď je dedina dobrý hospodár, tak to je veľmi dobrá vec a v tejto kategórii sa takisto oceňuje. V kategórii dedina ako hospodár zvíťazila dedinka Utekáč v okrese Poltár. Národná hodnotiaca komisia mala ťažkú úlohu, nominované boli viaceré obce so skutočne ukážkovým hospodárením. Obec Utekáč získala cenu vďaka svojej nezlomnosti a vytrvalosti. Po zániku sklárskeho priemyslu v obci v roku 1998 sa obec dostala do ťažkej finančnej situácie a nebola schopná plniť svoje záväzky. Z exekúcií sa obci podarilo dostať až 15 rokov neskôr. Odvtedy obec napreduje, úspešne čerpá eurofondy a bojuje o dôstojný život jej obyvateľov. Dedina ako hospodár Utekáč je za aktívne získavanie a využívanie finančných zdrojov z projektov pre neustále zvyšovanie kvality života obyvateľov obce. No a ako v obci Utekáč v okrese Poltár napredujú, to si teraz pozrieme a vypočujeme v krátkej videovizitke. Utekáč. Obec s viac ako 800 obyvateľmi sa rozprestiera v malebnom údolí slovenského ľudohoria. Kedysi významné priemyselné centrum je známe predovšetkým dlhoročnou tradíciou sklárstva, ktoré formovalo identitu i život obyvateľov. Utekáč je aj obcov krásnej prírody. Obklopujú ho husté lesy, ktoré ponúkajú možnosti turistiky, cykloturistiky i hubárčenia. Utekáč sa usiluje aj o nové rozvojové vízie. Medzi plánované projekty patrí rozvoj turizmu so zameraním na prírodné krásy a industriálne dedičstvo sklární. Utekáč je miestom, ktoré si ctí svoju minulosť, no zároveň hľadá nové cesty. Ďakujem pekne. Slávna sklárska obec Utekáč, to je dedina ako hospodár, no a cenu obci Utekáč odovzdá riaditeľka sekcie obchodu a rozvoja maloobchodnej siete Kobiednota Renata Peťovská. Poďte k nám, cítime sa s vami veľmi dobre, aj vo vašich obchodoch, aj tu na pódiu. A takisto predsednička Združenia Slovenský vidiecký parlament Mária Behanovská. Privítajte aj ju potleskom. A cenu preberie starosta Miroslav Maričiak. Srdečne blahoželáme ešte raz. Ďakujeme veľmi pekne. Obec Budmerice je naozaj bohatá na veľmi šikovných umelcov a v tejto chvíli mi dovolte, aby som medzi nami na pódiu privítala huslového virtuóza Rastislava Šípoša, ktorý mi povedal, že jeho predkovia vyše 200 rokov pôsobili na hrade Červený kameň v Budmerickom kaštieli a práve on nám zahrá vlastné skladby Očarenie, Skalnú fantáziu a viete, na čom bude hrať? Na veľmi špeciálnom nástroji, na Stradivárkach. Tak si to vychutnajte a príjemný zvuk. Pekne vám si dášte.
pred nami je hlavná kategória, tak poďme rovno k nej, v ktorej sa ocenili 3 obce, priatelia. Blížime sa do finále. 3. miesto v súťaži Dedina roka získava východoslovenská obec Haniska. Gratulujeme, veľký potlesk. Ďakujem, spomínaná videomuzika. Haniska. Obec s viac ako 1500 obyvateľmi rozprestierajúcu sa na malebných terasách rieky Hornát obklopujú vzácne dubovo-hrabové porasty. Haniska je príkladom toho, ako sa dá žiť v súlade s prírodou a súčasne aj s trendami modernej doby. Haniska využíva obnoviteľné zdroje energie, lokálne sa adaptuje na zmenu klímy, má efektívne nastavené odpadové hospodárstvo a zveľaďuje verejné priestranstvá, ktoré zdobia ovocné stromy. Aj keď Haniska kráča s dobou, nezabúda na svoje korene. Tradičné humná, ľudové piesne, kroje, kuchyňa či ručné práce sú tu stále živé. Tak takto vyzerá ocenená Dedina roka na 3. mieste Haniska. Cenu obci Haniska odovzdá riaditeľka sekcie obchodu a rozvoja maloobchodnej siete Coop Jednota Renata Peťovská, ktorú už niekoľkýkrát pozývam na pódium, bude držať v ruke šek v hodnote 3000 eur. A pozývam aj generálneho riaditeľa Slovenskej agentúry životného prostredia Juraja Morelčíka. Cenu preberie starosta Miloš Barcal. Nech sa páči. Blahoželám ešte raz. Ďakujeme veľmi pekne. Tak obec Haniska ocenená, už sme v tej videovizitke spomínali, že je tam bohatý folklór a piesne. Tak čo keby sme si ich teraz predstavili? Príde folklórny súbor Haniščane, dúfam, že som to dobre prečítal, predstavia piesne zo Zemplína a Abova, aj rôzne kroje z 3 rôznych obcí Abova, takže folklórny súbor Haniščane. Privítajte ich potleskom, priatelia. Ďakujem za vás. Oh
našu obec Chanická Veľkopolstvo. Ako folklórny súbor Hanišťane, dovolte, aby sme vám ešte jednu pieseň zaspievali a priniesli vám trochu radosti z našej obce. Ďakujeme veľmi pekne folklórnemu súboru, folklórnej skupine Hanišťane z východného Slovenska a je veľmi sympatické, že teda 3. miesto putovalo a putuje na východné Slovensko a 2. miesto pôjde na stredné Slovensko, pretože 2. miesto v rámci súťaže Dedina roka pridelila Národná hodnotiaca komisia Oravskej obci Zákamenné. Gratulujeme, nech sa páči, videovizitka. Zákamenné. Najväčšej oravskej obci s viac ako 5600 obyvateľmi dominuje nezameniteľný goralský duch. Hoci je Zákamenné verné svojim koreňom, drží krok s dobou. Obyvateľom ponúka kompletnú občiansku vybavenosť. Od materskej, základnej a umeleckej školy cez zdravotné stredisko až po kultúrny dom, knižnicu a športoviská. V Zákamennom vládne jedinečná atmosféra spätá s bohatou históriou, živými tradíciami a hrdosťou na svoj pôvod. Obyvatelia obce si s láskou uchovávajú kultúrne dedičstvo svojich predkov a s nadšením ho odovzdávajú ďalším generáciám. A my teraz budeme odovzdávať ďalšie prestížne ocenenie cenu obci
Zákamenné odovzdá riaditeľka sekcie obchodu a rozvoja maloobchodnej siete Coop Jednota Renáta Peťovská, ktorá bude držať v ruke šek v hodnote 5 000 eur, takže postupne sa tá suma zvyšuje. Poprosím na pódium aj generálneho riaditeľa Slovenskej agentúry životného prostredia, pána Juraja Moravčíka, ktorý odovzdá obci diplom, a pridá sa aj generálny tajomník služobného úradu Ministerstva životného prostredia, pán Marek Hoban. Nech sa páči a poprosím, aby si zaslúžené ocenenie prevzal starosta Zákamenného, pán Peter Klimčík. Blahoželáme. Nech sa páči. Ďakujeme pekne, spoločná fotografia. Nepochybujem o tom, že pán starosta bude vedieť naložiť ako s tými peniažkami, však to určite nebude problém v takej veľkej oravskej obci. Tak nech sa vám darí, všetko dobré, nech sa páči. Pozdravujeme na Oravu samozrejme. Už bolo spomínané, že je tam nádherný goralský duch a ten teraz predvedie ľudová hudba Kamenčan zo Zákamenného a budú to goralské piesne spod Beskyd. Tak krásny umelecký zážitok, priatelia. Ľudová hudba Kamenčan zo Zákamenného, privítajte ich potleskom. Goroli z Oravy. Ďakujeme veľmi pekne. To bol temperament, však ešte jeden potlesk. Nádhera. Temperament zo stredného Slovenska. No, tak
sme tu východ, mali sme tu stred a budeme tu mať samozrejme západ v tejto chvíli. Teda absolútne finále, zišli by sa nám také fanfáry pomyselné. Takže poďme na to. Prvé miesto. Titul Dedina roka 2025. Putuje do obce Budmerice v Bratislavskom kraji, ktorá si zároveň vybojovala postup do európskej súťaže. A pozrieme sa video Dedina roka 2025. Obec s takmer 2500 obyvateľmi leží v malebnom podhorí Malých Karpát, kde sa stretáva krása prírody, história a pokoj vidieka. Budmerice majú kvalitnú občiansku vybavenosť, základnú, materskú a umeleckú školu, knižnicu, športoviská i zdravotné stredisko. Samospráva prevádzkuje vlastný penzión i sociálny podnik, ktorý zamestnáva ťažko zdravotne postihnutých, znevýhodnených a zraniteľných občanov. V obci pôsobia desiatky aktívnych organizácií a združení. V roku 2025 vzniklo v historickej budove vodárne moderné Envirocentrum, ktoré prepája históriu s novými formami výučby. Tradičné hospodárske princípy ožívajú aj v projekte Ekofarma, kde sa spája zážitkové učenie, poľnohospodárstvo a ochrana prírody. Dôraz na identitu, komunitu a tradície ostáva neotraseným pilierom rozvoja obce. Budmerice sú dedina, ktorá žije srdcom. Ja si myslím, že to som sa necítila celý večer. Cenu víťaznej obci Budmericiam odovzdá generálny riaditeľ Slovenskej agentúry životného prostredia Juraj Moravčík, riaditeľka sekcie obchodu a rozvoja maloobchodnej siete Coop Jednota Renáta Peťovská odovzdá šek v hodnote 10 000 eur. Starostka Korne, ešte stále kráľujúca, ale už teda dosluhujúca na dedine roka Mariana Bebčaková diplom a vecný dar. Pripája sa aj generálny tajomník služobného úradu Ministerstva životného prostredia Marek Chovan a poprosím teda domáceho, kráľujúceho pána starostu obce Budmerice Jozefa Salkuječa. Ďakujem. Vážený pán generálny riaditeľ služobného úradu Ministerstva životného prostredia, trošku sa mi trasie hlas, no viete, nie je to každý deň. Vážený pán generálny riaditeľ Slovenskej a to je tá tréma. Všetci veľmi zlatí ľudia a priatelia, milí ctení hostia, kolegyne starostky, starostovia a milí Budmeričania, fakt ctení hostia ešte raz. Je to pre mňa veľká česť, a hlavne aj pre naše Budmerice. Slovensko moje, očina moja, si krásna ako raj. Viete, prešiel som naše Slovensko skoro väčšiu časť po peši, videl som veľa krásnych miest. Navštívil som aj nízka ocenených niektorých dedín a im srdečne zo srdca im blahoželám, lebo sú to krásne miesta a som rád, že titul Dedina roka
je ocenenie a že sme aj my Budmerici to krásne miesto. Za to vlastne vďačím všetkým našim občianským združeniam, spolkom, športovým aktivitám a všetkým teda športovým klubom a všetkým Budmeričanom, aj pánovi Farárovi, samozrejme, ktorý nás prišiel podporiť. My sme taká dedina malých zázrakov, ale nie kvôli tomu, že by sme mali tu niečo nadprirodzené, ale to, že sme spojili všetkých ľudí so srdcom a tvoria obrovský, tak by som povedal, takú obrovskú komunitu, ktorá sa ukázala aj keď prišla Národná hodnotiaca komisia. Kde myslím si, že tie iskričky v očiach, ja sa priznám, že aj ja som bol veľmi milom prekvapený, ako vítali Národnú hodnotiacu komisiu, ktorá bola vlastne aj s pani ambasadorkou Petrou Todt, za čo veľmi ďakujem, že nám dali tú šancu a ocenili nás tou dedinou roka. Samozrejme ďakujem aj Ministerstvu životného prostredia, Slovenskej agentúre životného prostredia a všetkým zainteresovaným, ale hlavne ďakujem, teda doteraz som ďakoval za obec a teraz aj ešte za mňa ako osobne, ďakujem mojim najbližším, mojej rodine, lebo 15 rokov života, ktorý som venoval našej obci, je aj toto ocenenie, ale hlavne to patrí Budmeričanom. Ja im veľmi pekne ďakujem a dúfam, že sú hrdí na toto ocenenie, lebo dneska radšej byť hrdý ako pyšný, lebo tá pýcha predchádza pád, takže ja ešte raz zo srdca všetkým ďakujem. Verím tomu, že si Budmeričania to zaslúžia a budeme hrdí a dúfam, že budeme veľmi dobre reprezentovať, nie že budeme dobre, výborne a najlepšie, ako vieme, čo sa týka európskej súťaže, takže ešte možno by som povedal, že viete, keď chodíte po dedine a vidíte, jak som už spomínal, tie iskričky v očiach tých detí, ľudí, keď sa stretávate a keď sa ma niekto spýta, že prečo sme dedinou roka. No preto, lebo tu máme veľmi dobrých ľudí so dobrým srdcom, veľmi dobrý guláš, ktorý dneska Haješťani nám navarili, veľmi dobré vínko a samozrejme taký ten pokoj, tak verím tomu, že to udržíme v tejto dobe a ja vám prajem, aby ste si ešte dneska ten večer v Budmericiach užili. Verím tomu, že aj dobre sme vám navarili. A nie, že dobre, výborne. Takže, a dúfam, že tu vydržíte s nami minimálne do polnoci a keby náhodou chcel niekto so mnou tu zostať do rana a rád sa k nemu pridám. Takže ešte raz zo srdca vám všetkým veľmi pekne ďakujem aj vám, že ste nám dali tú šancu a že sme súčasťou tejto krásnej krajiny. Ďakujem vám pekne. Slovenskej republiky, pána Mareka Chovana. Takže dobrý večer ešte raz všetkým, drahí predstavitelia samospráv, starostovia, župani a hlavne Slováci. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa zúčastnili tejto súťaže Dedina roka a chcem vám popriať do ďalších rokov veľa úspechov. S mnohými z vás sa stretávam na environmentálnom fonde a veľa obcí, ktoré tu zastupujete, aj poznám. Podarilo sa nám naozaj za uplynulé 2 roky podporiť nesmierne veľa obcí a sú veľmi úspešné. Chcem vám poďakovať za vašu snahu, chcem vás podporiť a chcem, aby vaši obyvateľia boli spokojní. Za Ministerstvo životného prostredia vám prajem pekný večer. Takisto chcem poďakovať ešte generálnemu riaditeľovi Slovenskej agentúry životného prostredia za túto organizáciu, lebo má veľký podiel na tom, ako to vyzerá. Ďakujeme, Juraj. Nič iné mi neostáva ako pogratulovať víťazovi, a to je obce Budmerice. A som veľmi rád, že je to táto obec. Gratulujem. Všetkým vám prajem pekný večer. Ďakujem. Tak čo, dáme si jednu záverečnú fotografiu, priateľa, a posledný potlesk. Dedina Budmerice, Dedina roka 2024.